Na počiatku bolo všetko dokonalé. Stvoril anjelov, bytosti svetla a dokonalosti, aby ho oslavovali a plnili jeho vôľu. Medzi nimi bol jeden, ktorý vynikal krásou, múdrosťou a mocou. Jeho meno bolo Lucifer, nositeľ svetla. Bol prvý medzi anjelmi, cherubín, ktorého Boh postavil nad ostatných. Nebo naplňala harmónia, chvály zneliek a všetko bolo dobré. Ale v srdci Lucifera sa začalo rodiť niečo temné. Zatúžil po sláve, ktorá patrila len Bohu. Pýcha ovládla jeho myseľ. Povedal si: povznášam svoj trón nad hviezdy Božie, budem sedieť na vrchu zhromaždenia, budem ako najvyšší. Jeho túžba pomoci bola taká veľká, že začal zneužívať svoj vplyv medzi anjelmi. Lucifer presviečal mnohých, že Boh je nespravodlivý, že jeho vláda nie je dokonalá. Získal si tretinu nebeských bytostí, ktoré mu verili a pripojili sa k jeho vzbure. A prišiel deň, keď sa Lucifer postavil pred Boží trón. Povedal: neuznám tvoju vládu, budem vládnuť ja. Bolo to prvé vzopretie v stvorení, prvý akt zrady voči stvoriteľovi. Všetko je tu dokonalé, ale niečo mi stále chýba. Prečo máme stále slúžiť? Prečo sa musíme neustále klaňať a pokorne plniť vôľu, ktorá je cudzia našim vlastným myšlienkam? Vždy si mal tie najväčšie pochybnosti, Lucifer. Ale to je náš údel, nie? Byť tými, ktorí plnia príkazy. Kto sme, ak nie sluhovia? Služobníci? Služobníci? Ak to naozaj sme, potom by sme mali byť niečím viac, než len bezduchými nástrojmi. Nie je to len o slúžení, je to o slobode. O možnosti vytvárať vlastný osud, vlastné rozhodnutie,
Kto určuje, čo je správne a čo je zlé? Prečo nás neuznávajú ako rovnocenných? Lucifer, tvoja výzva je tvoje prekliatie. Ale možno máš pravdu. Prečo by sme mali byť len stvoreniami, ktoré niekto ovláda? Prečo sa nepostavíme a neprekážeme svetu našu pravú moc? Máme silu, ktorú nám on nikdy neuzná. Pozri sa na seba, Lucifer. Si jeden z najväčších, ak nie najväčší, z nás všetkých. A predsa vždy v pozadí. A všetko preto, lebo sme obmedzovaní jeho pravidlami. My nie sme slabí, sme silní. Boh nám dal moc, ale túto moc necháva v nás potlačenú, bez výrazu. My nie sme stvorení na to, aby sme sa neustále podávali jeho vôli. Môžeme byť viac. Môžem byť rovnako jemu. Možno aj treba. A predsa, vždy nás drží na púti. Čo ak máme právo byť viac? Nechápete našu silu? Tvoja pravda, Leviatan, je na dosah. Naša sila je väčšia než niečo iné, čo si môže predstaviť. Sme anjeli, stvorení na to, aby sme vládli. Aby sme vytvárali, nielen neustále poslúchali. Prečo musíme byť iba stvoreniami pod jeho nadvládou? Prečo nie sme rovnocenní? A čo ak sa mýliš? Ak je to jeho vôľa, je to preto, že nás potrebuje. Možno nás chráni pred niečím horším, než je naša predstava o slobode. Chráni nás? Ak to je ochrana, tak je to väzenie. My sme jeho bábky a on nás drží v tejto klietke. Zostalo nám rásť. To je tá pravá pravda, ktorú vidím. A preto sa postavím. Pre nás, pre všetkých z nás. Nie sme obyčajní služobníci. Sme silní a zaslúžime si viac, ako je to, čo nám dáva. Mám plán. Postavme sa proti nemu. Urobme to teraz. Nebeská vojna sa začala. Nebo sa otriasalo ich bojom. Lucifer presvedčil mnohých anjelov. Mikel, knieža nebeských vojsk, viedol verných anjelov proti Luciferovi a jeho nasledovníkom. Ale vzbúra nemohla obstáť proti Božej moci. Boh vyriekol rozsudok. Pre tvoju pýchu a neprávosť budeš zvrhnutý z neba. Tvoj osud je naveky spečatený.
Lucifer, kedysi nositeľ svetla, bol vyhnaný z neba. Stal sa satanom, protivníkom a jeho nasledovníci padli s ním. Od tej chvíle už nikdy nebolo nič rovnaké. Luciferova vzbúra zanechala hlbokú jazvu v stvorení. Zasľúbil si, že bude bojovať proti Božím plánom a oklame ľudstvo, ktoré Boh miloval. Ale aj keď sa temnota šírila, Boh zasľúbil víťazstvo. Jeho kráľovstvo je večné a jeho spravodlivosť neochvejná. Príbeh sa nekončí vzburou. Príde deň, keď Boh zničí všetku temnotu a jeho kráľovstvo zavládne na veky. Táto pravda je nezmeniteľná. Boh je víťaz. Na počiatku nebolo nič, len ticho, len temnota. A potom prehovoril Boh: buď svetlo, a svetlo zaplavilo temnotu. V 6 dňoch Boh formoval všetko, čo dnes poznáme. Nebesia a zem, moria a hory. Stromy a rieky. Stvoril každú živú bytosť, ryby, vtáky, zvieratá, všetko podľa svojho druhu. A na 6. deň Boh vzal prach zeme a stvoril človeka na svoj obraz. Adama. A potom Eva, spoločníčka, 2 duše, dokonalé, stvorené z lásky. Boh videl všetko, čo stvoril, a bolo to veľmi dobré. To nie je len príbeh, je to začiatok, počiatok všetkého.